tam nedáš. No, hneď na začiatok. Takže čaute, vítame vás pri našej tretej epizóde Severských denníkov. Bohužiaľ opäť bez mikrofónu a bez všetkého, pretože všetko máme kúpené, ale všetko máme vybité. Keby sme to mali nabité, tak teraz leje, čiže rozhodli sme sa začať aspoň takto. Ako vidíte, už nie sme vo Fínsku v našom keneli, ani v našej chatke. Aj napriek tomu, že sme plánovali pekne všetko natáčať od začiatku, balenie, cesta do Norska a tak. Zmenili sa nám trošku plány, aj program a my sme sa už trošku báli, že tento vlog ani nebude. Mali sme chuť pred včerom zbaliť všetky veci a ísť priamo domov, ale niekto alebo niečo chcelo, aby sme tu zostali, pretože dneska sme zažili nádherný deň. Tak za odmenu. Za odmenu, momentálne máme polnoc. A opalujeme sa na slnečku. Opalujeme sa na slnečku a chystáme sa na náš prvý premiérový polnočný hike. Čiže naša prvá túra o polnoci, uvidíme, aké to bude. Videli sme teda iba fotky, všetko bolo nádherné, takže tešíme sa veľmi. No a ináč chcela som ešte, že lebo sme nepovedali, nenatáčali sme nič, ani sme nič poriadne nepridávali práve preto, lebo sme sa tešili na letnú dovolenku. Áno. A keď sme prišli sem, bolo tu 7 stupňov, lialo tu, fučalo a... Boli sme tu iba my. Hrozné. Všetko sme mali mokré, celý sme boli premočení. Si predstavte 5 psov krásne zmoknutých, takže keď stali tie psy, z nich klapkalo, spali so mnou v stane. Ale našťastie sa nám nechcelo baliť naše mokré veci, takže sme tu prespali a je to super, že sa toto stalo, pretože keby sme odtiaľto odišli, tak by sme aj minuli taký nádherný deň. A momentálne sa nachádzame v Norsku. Na Senji. Senja sa to píše. A úplne konkrétnejšie sa nachádzame na pláži, ktorá sa volá Ersfjord. My zemu máme vždycky všade, kde sme nejakú obľúbenú pláž, na ktorej vždycky veľmi radi sme, alebo sa na ňu vždycky veľmi radi vracame. A táto pláž je na Senji určite naša obľúbená. No a chceme vám ukázať aj, ako vyzerá život takto o polnoci na severe. Ľudia momentálne iba ešte len prichádzajú, každý sa vybaluje, každý si stáva stan, ľudia v plavkách na pláži pobehujú, deti, každý sa hraje. Opeka sa tu. Opeka, hudba, repráky, GBL-ka každému hrajú a je to úžasné, aký je ten polárny deň. My si ho vieme veľmi užiť, ten polárny deň. Mnoho ľudí, čo poznáme, im to nevyhovuje, každý sa sťažuje, že sa nevie vyspať a tak ďalej, ale pre nás je polárny deň extrém. Možno by som povedal trošku viac nad polárnou nocou. Že tak polárny deň, ja by som povedal polárny deň tak 95 a polárna noc tak 90. Neviem, pre mňa je to 50-50. Ja som sa zalúbila aj do polárnej noci. Tak. No, takže vám ukážeme, kde teraz kempujeme, ukážeme vám, ako vyzerá naša pláž a ukážeme vám, ako vyzerá polnočný hike v Norsku. Áno. Takže poďte s nami. No, takže toto je Ersfjord Beach. Naša najobľúbenejšia pláž v Norsku. Z obidvoch strán má takéto krásne útesy. A tuto tam, tento červený a zelený stan je náš. A tu je Marcel. Ide späť do našeho kempu, lebo sme sa vytrepali na takýto krásny výhľad. Ale ako môžete vidieť sami, neskutočná nádhera. No a to, ako svieti slnko o polnoci, asi nemusím komentovať. No, idem za Marcelom. Hlavne, že sme kúpili 200, neviem koľko eurový stabilizátor, ktorý je tiež vybitý, takže skúsime ho teraz nabiť po ceste na hike, ale uvidíme. Ak nie, tak budú klasické videá z iPhoneu.
No a niekto oddychuje, pretože už dneska na jednej turistike boli. Nádhera. Kto špinkal? Tento stôl sme si presunuli trošku pre nás. Ako praví Slováci sme si ho privlastnili. Vrátime ho na miesto. Na to nie je pripevnený, tak dá sa presúvať. Psikovský stan. Ľudský stan. Takto. Ideme vám to poukazovať na pláž. Momentálne všade, kde sa pozriete, sú nejakí ľudia. Pretože v Norsku, alebo tak na pláži sa... Nemôžete sa niekomu zložiť na záhrade, hej, samozrejme, ale v Norsku je to urobené tak, že môžete kempovať, dá sa povedať, všade. Kde nie je značka. Kde nie je značka. A kde nie je nejaký privátny pozemok. Nedostanete 25 rokov v Leopoldove, jak na Slovensku, keď sa zložíte v Tatrach, hej? Tu vás sa netreba báť, že vás zavrú. Takto tu všetci kempujú. Je tu aj sprcha a verejné záchody zadarmo. A aj vlastne to kempovacie parkovisko je zadarmo. Čiže je to veľmi obľúbený spot tu v Norsku. A ja to úplne chápem, pretože toto je jedna z najkrajších pláží, na ktorých som v živote bola. No, ako Marcel spomínal, keď ukazoval psíky, dneska sme už boli na jednej túre. Boli sme na tzv. Sukkertoppen, v preklade cukríkový vrch. No a tento cukríkový vrch som sa snažila dostať už minulý rok. Lenže tiež nám to prekazilo počasie, lebo v strede výstupu na ten vrchol nám začalo liať, tak sme sa otočili. A bolo to podľa mňa taký menší osud, lebo dneska sme tu vlastne momentálne aj s mojou maminou a bratom. Ja som dlho snívala o tom, že ich tu zoberiem. No a bol to taký mini osud, lebo sme sa dneska dostali všetci štyria. Mali sme ešte krajšie. Nádherné počasie. Vyzeralo to tam jak niekde na Bahamách. Tyrkysová voda. Nádherné výhľady, nikde nikto. Tak to je klasika. Takže ja sa vyžívam. A ja. Takže bolo to úžasné. No a ako sme spomínali, za chvíľku vyrážame na ďalší hike. Takže teším sa aj na ten. Takže toto je Ersfjord Beach. Nádherná, veľká, dlhá pláž. A opäť polnočné slnko, hej? Polnočné. A my sa tu opekáme, opalujeme o polnoci. Takže, ako som povedala, z obidvoch strán nádherné útesy. A ešte tu máme takýto krásny špic. More ľadové, ale krásne, čisté a tyrkysové, keď je ráno. A piesok krásny, čistý, biely. Takže takáto nádhera sa dá nájsť v Norsku. Nie, že dá, ale sú takéto nádhery v Norsku. Norsko je iná planéta, úplne iná planéta, všade, kde prídete, všade, nielen na Sení. A ak ste videli náš prvý, či druhý? Druhý. Ak ste videli náš druhý vlog, tak sme tam spomínali, že prvú auroru sa nám podarilo vidieť v Norsku. A to bolo presne na tomto mieste. Boli sme presne ubytovaní s našim stanom tuto. Tam sme sedeli s Emou a aurora sa zjavila nad tamtým vrcholom. Takto tancovala nad nami. Išla nad nás, takto a zmizla za tamtými horami. Čiže neviem si predstaviť krajšie premiérové zbadanie aurory ako na takomto mieste. A toto je nebo na zemi samo o sebe. Presne tak, presne tak. A o ľuďoch, ktorí tu bývajú, reálne, že bývajú a vydáme ich na záhradách sedieť, toto bude náš sen. Teraz to hovoríme tu do vlogov. Presne. Môžete sa smiať každý, kto vie, lebo už boli aj takí profici, že pre Slováka je nemožné mať bývanie v Norsku, ale
Kto sa smeje Teraz naposledy, hovoríme. ten sa bude smiať najlepšie. Raz tu bude vlog room tour, alebo jak to? House tour. House tour. House tour nášho domu v Norsku. Presne, pri mori, Sľubujem. pri mori. Pri mori. Toto je náš gól. Presne tak. Obzrite si toto počasie, lebo toto počasie v lete... Nič, randujem. Toto počasie v lete za severným kruhom nie je garantované. A sledujeme jednu Norku, ktorá býva na Lofotoch a ona raz tak napísala: Ježiš, poď, aké mala stopafónom. No a ona hovorila, že takéto nádherné teplé dni sú dosť, keď to poviem, vzácne. Ak ich máte 5 krát za sebou, ste šťastlivé z výherca loterie. Veľký šéf. No a hovoríme to práve preto, lebo po sení sa chystáme ísť na Lofoten a najprv sme mali mať nádherné dni, krásne predpoveď počasia, no a pár hodín dozadu sa to zmenilo. Čiže sa aj tak psychicky pripravujeme na to, že možno nie každý deň budeme mať úžasný a radi by sme prekonali takéto, že nič sa nám nechce natáčať a fotiť a ukazovať, aj keď nie je takto nádherne. Čiže budeme sa snažiť zachytiť aj túto stranu cestovania po Severnom Norsku v lete, lebo veľa tých influencerov ukazuje len tie nádherné dni a potom ľudia, ktorí reálne prídu a majú fakt, že týždeň im leje a prší, sú z toho sklamaní. A veľa influencerov to robí tak, že sa na jednej túre prezlečie 8 krát, urobia 300 000 videí a pridávajú to počas mesiaca, že akože oni majú 3 týždne pekne, ale to je strašný blúd. Ak sa niekto chystá do Severného Norska a nebude mať najlepšie počasie, nebudete z toho sklamaní. Aj keď my sme vlastne boli, čiže neviem, čo tu mudrujeme, ale je to... Nebuďte, lebo veľa ľudí by sa s vami vymenilo aj v tom škaredlom počasí, verte mi. Čiže budeme aj my s tým trošku pracovať, nech máme lepší mindset v tieto dni a snáď nám tie Lofoty výjdu tak, ako chceme. A hlavne si vážime aj to, že žijeme v takom kúte sveta, kde ľudia z celej zemegule cestujú, aby tu spravili 3-4 dní a takí ľudia tu majú tiež škaredé počasie. Neviem si predstaviť, že by som tu sú auta zo Škótska, že by som prišiel zo Škótska a tu leje, tak by som sa zabil. Dobre, boli na ruka, keď tak držím telefón. No, Emu boli už ruka zdržania telefónu, ani sa nečudujem. Takže musíme ísť preč z pláže, lebo každý tu grilluje a extrémne tu vonia. Nie, že by sme hľadovali, ale... Už Marcel včera pozeral plynové grily. Kúpim si aj ja, hneď ak prídeme domov. Dobre, ale menej kecania. Ideme sa zbaliť. A ideme na našu polnočnú túru. A vybrali sme si niečo také ľahšie trošku pretože sme už dneska boli. Dneska sme už zabili celkom dosť solidnú túru, takže, ale výhľady o tom potom, hej? Presne tak. Takže ideme sa pobaliť a ideme vám pekne krásne všetko ukázať. A ten, kto bude chcieť vidieť, si to môže potom pozrieť. Cítiš? Hej. Vracame sa na pláž, lebo sme zabudli šlapky. A jak sme zabudli pri odchode z Kenelu mäso pre psov? Tiež som zbalil psom žrádlo a 10 km od domu som si spomenul, že nemám žrádlo pre psy. Keby som pre seba zabudol, nepoviem ani slovo, ale pre psy. Ja som si spomenula, nie on. Dobre. Ema vám ešte chcela ukázať sveter. Cestou na Séniu sme sa zastavili v lejaku v sámi šope. Ja som si musela spríjemniť náladu. Musela sa potešiť trošku, lebo sa mysleli, že... A poznáte to, ručne robené práve svetre. Vieš, že to nie je pár eurová záležitosť, čiže toto je môj nový poklad. Ak to nevie a nepozná, tak zistí. Takže, tak. Láška. Tatiko je dievčatko. Jasne. Musíme pochváliť Zajo Outdoor. Dostali sme od nich stan a máme za ním ešte vlastne náš druhý stan, v ktorom spala mamina a brat. Oni mali znútra mokrý stan po tých 2 dňoch, my nádherný suchučky. Čiže úžasný stan, môžeme odporučiť. O tom potom ešte poviem. Jasné.
Vieš, ako oni nás vždycky budia v noci, keď sa snažíme spať. Aj ráno. Teraz im to vrátime, lebo chcú spať a ich vytiahneme na túru. Ideme, Ňoma. Budeme vstávať. Rivúško. Rivúško. Takže my vyrážame a vybrali sme si túto 4-kilometrový Husfjellet. A minulý rok sme tu už boli, ale nie o polnoci. Takže momentálny čas. Takže je nám zima, sme unavení, dneska sme ešte nespali. A uvidíme, aké to bude. Som zvedavá. A ja. Sme v polke, teraz sme v polke. Treba si dávať pozor, ak prídete na turistiku takto, lebo začínate pri mori. A aj keď tie vlastne na nule. Vrcholy sú nie veľké, nie vysoké, ale idete po 4 priamo hore väčšinou. Studené stromáky. Ňoma. To sa teší. Doma, kebyže nám niekto povie, že ideme na 4-kilometrovú túru, tak sa zasmejeme, že je to prechádzka. Ale tu 4-kilometrová túra znamená 4 km driapanie sa po zvislom kopci pomaly. Ale samozrejme sa nám ide, keď nás ťahajú. Jasné, to nie je problém, keď máte psy. Dajte mi vyskúšať. A dole kopcom to vám ešte lepšie ide potom. Takže sme cca v polke. Ukáž, tam ideme. Tu sa chystáme. Tam hore. No a máme krásne prostredie. Takže pokračujeme. Moja mamina zobrala Artexa, Rivu a Karu. A Marcel má Naomi a Nairu, čiže som zostala bez psov. A teraz zaostávam. Tam sú oni. Bola som ošklbaná o psi. Na takom prvom veľkom výhľade. Zatiaľ za mnou je tento krásny výhľad. A teraz vám ukážem náš prvý taký veľký výhľad z Husfjelletu.
utekame domov, lebo sme hladní a sme už fakt unavení. No a potom sa vám ozveme, keď budeme doma, respektíve v našom krásnom kempe. Toto tam je tak. Hneď na začiatok. Dáme rozlúčku so slnkom polnočným. Dajme. Skončili sme. Ema ide variť špagety ešte, neviem prečo sa smeje, lebo ja hladný spať nejdem. Jasné. Takže tak, trvalo nám to 3 hodiny 20 minút. Tak nejak. 3 hodiny 20 minút. 3:40 ráno. To sme fotili, a tak už my nejdeme na čas, ale dá sa túra zvládnuť aj rýchlo, aj keď je na červenej farbe. No, takže takto vyzerá nejako túra o polnoci počas polárneho dňa. A teraz je 4 ráno. 4 ráno, tu je normálny deň. Takže... No to už, sobotka to už idú piatkovice, sobotkovice. Keď ľudia idú domov z takých barov, teraz už majú podobné svetlo. Hej, takže aspoň vieme, ako sa tí ľudia cítia. Aha. Spodali čajku. Hej. Energia tam je stále. Energia je, hej. Takže toto je ináč pekný príklad toho, že ako vyzerá život s huskym. Do 4 rána môžeš s ním behať vonku, ale ne. Takto sa vraciaš domov. Ide sa ti ľahko, keď ťa ťahajú, hej, to nie je problém. No, takže... To chceli na kajaky tu prenajímajú. Mohli by sme aj my ísť budúci rok. Pôjdeme. Dobre. Ideme k autu. Tak tu vyzerá nejako čerpacia stanica za polárnym kruhom. Tu si kaveju nekúpite. Tu si ani hotdog za body. A my sme sa tu strašne dlho zvykali, lebo sme sa nikdy nevedeli, jak to povedať, s tými automatmi, kde platíte, vždycky sme tam namotali. 300 eur, príde ti 500, z 500 keď ti stiahnu 70, zo 70 ti príde naspäť 420, no. Takže sme sa to dlho zvykali. A tu je náš fešák. A ide sa domov. Prvýkrát v živote sa stalo, že jeme a naše psi spia. A nezaujíma ich jedlo. No a cestovanie po Senii ukončujeme tu na tomto stane, ideme si ľahnuť konečne, ideme spať, ale pokračujeme v cestovaní po Norsku ďalej, len to budeme rozdeľovať na viac častí, nie všetko do jedného videa. Také kapitoly. No aj napriek tomu, že aké sme tu mali tie prvé dni, upršané, studené, tak sme veľmi spokojní, ako nám to tu krásne vyšlo, lebo ku koncu sme mali fakt nádherné počasie. No a dosť veľa sa toho dá stihnúť, 24 hodín. Dá sa, áno. Lebo sme to pekné počasie chceli využiť čo najviac. No ale teraz ideme do postele, lebo sme dead. Sa budeme tešiť na vás pri ďalších epizódach. Vlogoch. A dovtedy čaute. Super.
Myšiu!